Už som tu dlho. A väčšinou nerobím nič, iba sa povaľujem medzi mlčaním a načúvaním. Počúvam veľa, veľa. A takto si v blahodárnom tichu hľadám vlastnú reč. Aký ľúbezný čas získavania. Okrem usilovného načúvania vediem bohatý nočný život, počas ktorého som sa donedávna venovala cigánom a teraz trocha maľujem. Vladovi sa moje lietavé obrazy naisto budú páčiť. Sú presne také, pri akých sa mu tvár rozžiari nadšením, kým povie: čo na tom, že je to beznádejne na nič? Ona je dievča a chce. Štrbkovi odkáž, že zelená je už celkom, ale úplne obohraná. Videla som, ako zmesačnieva tráva. Mame varieva metový čaj. Stála som rozkošne nahučká pod dažďom, aj večer. Čierni kocúri sa vyskytujú len ojedinele. Čo ti ešte napísať? Teraz treba nakrmiť zajaca, budúcu sviečkovú na smotane. Beriem si košík a hrdzou načatý nôž na jablká. Jablká sú sfarbené prezretou červeňou. Cez prsty mi tečie lepkavá sladkosť. Pri vpichu noža občas žiadostivo vystrekne. Mám lepkavú kožu na rukách a keď si opakom dlane utriem ústa, aj tie sú strašne lepkavé. Na záver ťa chcem poprosiť. Nepríď. Už som si vymyslela aj tvoju návštevu. Ale ty nepríď. Určite nepríď. Nepríď, prosím ťa. Fialka. PS. Aby som nezabudla. Zabudla som. No nič.